podľa mňa niekedy predstierať, že ste či už mentálne alebo fyzicky znevýhodnení, nemusí byť zle. Mne to raz, to sa mi naozaj stalo, ja som išiel v električke, bol som takto nasedaná, taká staršia pani nastúpila, ja som ju fakt nevidel, takto sa ku mne postavila. Som ju zbadal, už som sa chcel postaviť, ale ona už bola naštartovaná, tak presne spustila, že toto je tá dnešná mládež a nepostaví sa to, bude tu sedieť toto. A vo mne sa niečo zlomilo, si vravím, je toto možné, že tak ani ti nedajú šancu. A v istom momente si vravím, musím ju ja nejako vytrestať. Tak som ju nechal, asi jednu minútu takto išla, celá električka sa pozerala, a kto je to. A ty si sedel. A ja som sedel. A potom som sa postavil a počujte, tak som si dal ruku, nohy skrývil a takto som odkráčal k dverám. Vy ste mali vidieť, ak sa tá električka na tú pani pozrela. Joj, to je dobrý námah toto. Joj.